Tak milá sestra Františka, v prvom rade vás chcem privítať na našej škole na Gymnáziu svätého Františka z Asisi. Niektorí vás poznajú z filmov Anjeli alebo Príbehy anjelov. Sme radi, že môžeme s vami urobiť rozhovor. Na úvod by ste nám mohli povedať pár slov o sebe. Ďakujem veľmi pekne za pozvanie. Ja som veľmi rada, že môžem stráviť s vami niekoľko dní a porozprávať vám o svojej práci, o našej misii. Pochádzam z Hornej Oravy, z Námestova, ako už viete, volám sa sestra Františka Oleksová. A teraz 18 rokov pôsobím ako misionárka v Južnej Afrike v misii svätého Jána v Barbertone. Prečo ste sa rozhodli stať sa reholnou sestrou? Keď som pracovala na kódovacom stredisku lekárenskej služby v Bratislave, stretla som sa s našou sestrou Viktóriou, ktorá tiež pracuje ako misionárka v Alma Ate, a tá mala veľký vplyv na moje rozhodnutie stať sa františkánkou, stať sa školskou sestrou. Ja som už od mladosti, asi od 15 rokov, cítila povolanie od Pána byť reholníčkou, ale nevedela som sa rozhodnúť. Pracovala som v krúžkoch, pretože viete, pracovala som v podzemnej cirkvi. Stretávali sme sa nad rozjímaním písmom svätým a vtedy vo mne tak dozrela myšlienka byť reholníčkou. Na postretnutí so sestrou Viktóriou, ktoré malo na mňa veľký vplyv, som sa rozhodla vstúpiť do kongregácie školských sestier. Mohli by ste pre tých, ktorí vás nepoznajú, objasniť, čo robíte? Tak pracujem v Južnej Afrike v misii svätého Jána v Barbertone v Centre pre deti a mládež, ktorí sú postihnutí na AIDS a takisto, ktorí sú zomierajúci. V tomto období teraz naše centrum sa stará len o deti a o mládež. Predtým 10 rokov sme sa starali aj o dospelých zomierajúcich na AIDS. Ale v dôsledku rôznych vládnych zmien a zákonov sme sa museli rozhodnúť, či sa budeme starať o dospelých alebo o deti. A pretože mali sme už v tom období toho rozhodovania 40 detí, tak sme sa rozhodli, že bude toto centrum sa venovať iba deťom, ktoré sú HIV pozitívne a ktoré sú v poslednom štádiu AIDSu. A o dospelých už nie, lebo vláda nedovolila, aby v našej misii boli obidve centrá spojené. Alebo deti, alebo dospelí. Ako ste sa k tejto práci dostali? Tak v 92. až 94. som študovala františkánsku špiritualitu v Ríme na Univerzite Antonianum a naša generálna predstavená, ktorá sa vrátila z takej vizitácie z návštevy Južnej Afriky, tejto misie svätého Jána, ma oslovila našu komunitu študentiek, že potrebuje do Južnej Afriky pomoc, ďalšiu sestru. V tom období táto misia bola zameraná, mali sme tam internáty pre černošské a farebné deti, venovali sme sa výchove, pastoračnej práci. A bolo potrebné pracovať ako vychovávateľka s dievčatmi, ktoré vlastne tam boli celý rok, iba počas školských prázdnin išli domov. Takže tak som sa dostala do Afriky, že na 3 roky, no a ostala som tam 18 rokov. V 97. keď sme videli, že skončil sa rasistický režim v Južnej Afrike, tak sme videli, že je potrebné, aj nás oslovili z nemocnice, či by sme my, katolické sestry, neotvorili centrum pre zomierajúcich, pretože aj v našej buši, aj v nemocnici, aj v okolí ľudia zomierali na AIDS. Našli sa aj v našej misii ľudia, ktorí boli v poslednom štádiu a tak sme po dlhom zvažovaní a po takom rozlišovaní a po modlitbe sa rozhodli, že otvoríme v našej misii centrum pre zomierajúcich, ale len pre dospelých. Že teda doteraz sme pracovali s mládežou a s deťmi a že teda budeme sa starať takú paliatívnu starostlivosť v tom poslednom štádiu. Pretože nemocnica v Barbertone je veľmi maličká a nemala schopnosť, možnosť sa postarať o týchto ľudí. V tom období, v tých 90 rokoch, 95, 7 až do toho 2000, AIDS bol veľké tábu. Afričania sa veľmi báli. Oni si mysleli, že pretože ten, ktorý sa nakazil AIDSom, sa prehrešil voči Bohu a je potrestaný, preto bol vylúčený z rodiny, rodina sa o neho nechcela starať a títo ľudia vlastne nemali kde zomrieť. Z nemocnice, keď videli, že je to
posledné štádium, že je to zomierajúci, tak ich poslali domov a oni boli na ulici, išli do buše, mnohí spáchali samovraždu, čo nebolo v Afrike takým bežným zvykom. A tak sme sa rozhodli, že túto starostlivosť o zomierajúcich budeme vykonávať. Vtedy sme tam boli, bolo nás 5 sestier, my sme medzinárodná komunita, sestry zo Spojených štátov, z Indie a boli sme tam 2 Slovenky. No a tak začala naša činnosť. Ale postupne sa stalo, že prišla z nemocnice, nás poprosili, viete čo, máme tu mladú ženu s malým chlapčekom. Nemohli by ste ich zobrať, pretože ten chlapček je tak chorý, že ten chlapček do 2-3 mesiacov zomrie. No tak sme zobrali aj matku, aj chlapčeka a ten chlapček, matka zomrela po niekoľkých mesiacoch a chlapec žil až do 14 rokov. No keďže vedeli, že už sme zobrali jedno dieťa, tak potom nám priviezli malinké novorodenca, dievčatko, ktoré našli v plastikovom vrecku na takom poli a našli ho, doviezli ho do nemocnice, tam zistili, že je to novorodenec, ktorý je už v tom vrecku 2 dní, prežila a že je pozitívna. A tak nás poprosili, či by sme sa o toto dieťatko nepostarali. Dostala meno Prity. A tak sa vlastne začala naša práca s deťmi. Potom prišla ďalšia matka s dieťaťom. Matka zomrela, rodina sa nemohla starať, nemala podmienky, alebo ju rodina vylúčila, nechcela sa starať o matku, ktorá bola chorá. A tak vlastne postupne, najprv to bolo 10 detí, potom 15, 30, až teraz máme 42 detí. A preto sa vlastne tá činnosť zmenila, teraz sa staráme, aj centrum sa zmenilo, názov je to Centrum pre deti a mladých ľudí zomierajúcich na AIDS a HIV pozitívny. Ako vnímajú deti a títo mladí to, že sú pozitívni? Alebo uvedomujú si to, alebo ako to oni berú? Tak je to rozdielne, závisí, hej, pretože k nám prichádzajú malinké deti, novorodenci, batoľatá, hej, 2-3-ročné deti, ktoré prichádzajú vo veľmi zlom stave z nemocnice a vlastne z nemocnice prichádzajú, že alebo sú v tom poslednom štádiu, alebo sú veľmi podvýživené, že prídu k nám do misie na krátky čas, alebo sú to deti, ktorí nemajú rodičov, že sú siroty, alebo rodina sa nemôže, alebo nechce starať, alebo matka je 14-15 ročné dievčatko, ktoré je samé pozitívne, to znamená, nemá možnosť sa postarať o to dieťa. Takže tieto malinké deti nevedia, samozrejme. My tieto deti vychovávame od malička, od tých 7 rokov deti vedia, pretože teraz už berú aj antiretroválne lieky, tak dieťa musí vedieť, vie prečo berie. A takisto robíme osvetovú činnosť, rôzne workshopy aj pre tie malé deti, aby sme ich takým hravým spôsobom oboznámili s týmto vírusom, čo môžu, prečo niektoré veci nemôžu robiť, prečo je potrebné jesť toto a toto, prečo nemôžu robiť určité veci, ktoré deti v ich veku robia a tak ďalej. A to vlastne ako dospievajú, lebo máme teraz aj tínedžerov, máme 14-15 ročné deti a jedného Jetro je 16 ročný, takže tí dneska sú už pripravení a môžu byť dobrými takými poradcami pre svojich rovesníkov z Černošskej štvrti. Hej, to znamená, že nám pomáhajú viesť rôzne workshopy. Takže deti vedia, vedieme ich k tomu, že teda majú toto ochorenie, čo majú robiť, aby prežívali, vedieme ich k pozitívnemu spôsobu života. Ako vy konkrétne vnímate HIV nákazu a ochorenie AIDS v Afrike? Tak v tejto našej oblasti, kde je misia svätého Jána, je veľmi vysoká nákazlivosť tohto ochorenia. Je to hrozné ochorenie. Je veľmi bolestné vidieť zomierať mladých ľudí, zomierať deti. V našej misii počas tých 10 rokov, keď sme sa starali ešte o dospelých, zomrelo vyše 700 ľudí. A to dospelých. To znamená, tam sa deti od 15 rokov rátajú už ako dospelí. Hej? Tak si viete predstaviť, že aké to je bolestné. Takisto AIDS vlastne rozbíja rodiny.
obrovské množstvo mladých ľudí, detí do 14 rokov, musí viesť rodinu. Musí sa postarať o mladších súrodencov, pretože otec a matka sú mŕtvi. Teraz tieto deti spočiatku nedostávali podporu. Všetko to je taký byrokratický systém. Teraz už dostávajú nejakú podporu od vlády, teda ako rodinný príspevok, ale to je veľmi málo. To znamená, aká výživa, aká starostlivosť, keď je to 14-ročný študent, 14-ročný žiak alebo žiačka. Takisto mladí ľudia, vysoká úmrtnosť, bola veľmi vysoká. Teraz 2 roky, čo dostávajú mladí ľudia, teda ľudia, ktorí sú nakazení týmto vírusom, dostávajú antiretrovirálne lieky, sa tá úmrtnosť znížila. Ale ten vírus a nové nákazy narastajú. Hovorí sa, že v našej oblasti každý 4., ale my si myslíme, že každý 3. je nakazený týmto vírusom. Tak je to veľmi, veľmi bolestné, lebo veľmi veľa mladých ľudí zomiera. A pri tom umieraní, pri tom odchode do večnosti mnohí povedali, prečo ja? Ja chcem žiť. Ale už sa im nedalo pomôcť. Takže veľmi bolestné. Aká pomoc v Afrike je podľa vás najefektívnejšia? Tak najefektívnejšia predovšetkým robiť osvetu a viesť ich tým 2 bodom. Abstinencia a behavior, zmena chovania. Lebo to vidíme ako najúčinnejšie prostriedky znížiť nové ochorenia, znížiť počet nových ochorení a pomôcť zmeniť spôsob života, vernosť partnerovi a čistota predovšetkým. To je jedna vec. Druhá vec, my sme jediné centrum v tejto oblasti, ktoré sa vlastne stará o tieto deti a mladých ľudí, ktorí sú nakazení. A máme kapacitu len 50 až 55 miest. Takže to je preto je potrebné vzdelávať, osveta, robiť workshopy pre mladých ľudí, pre ženy a pre mužov oddelenie. To znamená, a viesť ich k tomu abstinencii a k behavior, zmene chovania. To je náš program a aj vláda, aj nemocnica, aj lekári vidia, že s týmto programom máme úspech. Trvá to o mnoho dlhšie ako vláda. Viete, že vláda propaguje kondómy, ale my máme väčší úspech s týmto, so zmenou zmýšľania. Učíme ich meniť postoj. Že to není trest Boží na nich. Snažíme sa, aby pozitívne brali život, aby sa radovali zo života, aby zachovávali určité pravidlá života, aby brali lieky, aby zmenili spôsob života. A u tých, ktorí to urobia, ktorí počúvnú, je to veľmi účinný prostriedok. Takisto finančná pomoc je veľmi dobrá pre Afriku, ale to je veľmi náročné, lebo musia sa tie peniaze správne investovať, správne použiť. Takže naše centrum, aj v tomto učíme sa napríklad z toho mála peňazí, ktoré oni si zarobia na tých farmách, lebo v oblasti misie sú farmy na cukrovú trstinu a kukuricu, to je hlavná plodina. Snažíme sa ich ako správne majú si rozdeliť tie peniaze, ktoré zarobia, aby predovšetkým mali stravu, aby teda mali výživu. Čo jesť, čo je potrebné jesť, aby teda mohli prežiť. Veľmi mnoho mladých ľudí a hlavne deti, ktoré aj k nám prichádzajú, ktoré chodia do misijnej školy, sú podvýživené. Nemajú dostatočnú a správnu výživu. A preto je, povedzme, ten proces toho ochorenia je o mnoho rýchlejší. Ako my na Slovensku môžeme pomôcť? Tak môžete pomôcť, že sa budete, napríklad aj táto kampaň Červené stužky je vynikajúcou kampaňou. Druhá vec je modliť sa za nás, aby sme mali silu aj za týchto mladých ľudí, aby nestratili odvahu, aby proste bojovali, aby pozitívne sa pozerali na život. No a aj finančnými prostriedkami. Určite teraz v Afrike máte veľa práce, ale máte niekedy aj možnosť si oddychnúť? Ak áno, tak aký relax uprednostňujete, alebo pričom sa najviac vy dokážete oddychnúť a nabrať sily? Tak ako som povedala, že už teraz máme z týchto našich detí aj takých tínedžerov, tak viete, tak tínedžeri majú rôzne záujmy. Chodíme s nimi
hráme divadlá, robíme im diskotéky, takže tam si oddychnem určitým spôsobom. Potom máme spevácky zbor, pripravujeme liturgiu, detskú liturgiu, detskú svätú omšu, tak to je taký relax pre nás. Všeličo, ako s tínedžermi, hej? Že učíme ich variť, učíme ich piec, robiť domáce práce, tak to je pre mňa taký relax. Dávajú vám Afričania pocítiť to, že ste iné ako oni? No nie. Nie Afričania. Stretla som sa, že mi to dali pocítiť Belosi, ktorí tam žijú, Afrikánci, ale nemôžem povedať za tých 18 rokov, že by mi Černoši dali pocítiť. Skôr si vážia sestry, vedia, čo robíme a mnohí sa prídu poradiť. Napríklad naši deti hovoria v lete, keď mám opálenú ruku, tak hovoria, no už sa tešíme, daj si to tričko vyššie, aby si bola viac čierna, aby si už bola Afričanka. Tak ja vždy hovorím, že viete, ja som ako čokoláda. Tu som čierna, horká čokoláda a hore som biela čokoláda. Nie, nedávajú mi pocítiť, nikdy som sa s tým nestretla. Radi sa vraciate na Slovensko? Samozrejme, že sa veľmi rada vraciam na Slovensko. Stále čerpám z toho, čo som na Slovensku získala. Hej? A mám veľmi rada svoj rodný kraj. A v čom vnímate rozdiel medzi Slovenskom a Afrikou? Alebo možno aj konkrétne medzi Afričanmi a Slovákmi, čo sa týka charakteru? Alebo... Tak, keď som prišla do Afriky, tak som si myslela, že Afričania a Slováci máme veľa spoločného, bo sme dobrosrdeční, dobroprajní. Nuž, u Afričanov to ostalo. Sú dobrosrdeční, vedia sa podeliť, ale na Slovensku teraz som sa stretla s takým akoby nezáujmom. Ľudia prestávajú susedovi dopriať, ani sa nepoznajú. Každý taký stáva sa, hodne, teda videla som to tak určite, že to nie je všade, taký individualizmus, sám pre seba, čo Afričania nemajú. Oni, keď majú málo, tak sa s vami podelia aj s tým málom. Pozvú vás, sú vašimi priateľmi. Takže tam ešte stále tá dobrosrdečnosť je iná. Takisto aj keď v Afrike rodina je rozbitá, tí príslušníci tej rodiny sa starajú, aby proste si navzájom pomohli. To znamená, aj v tom málom, čo môžu, si pomôžu. No tak si myslím, že to určite aj na Slovensku máme, ale skôr taká dobrosrdečnosť, otvorené dvere pre každého, bez rozdielu a podeliť sa. Čo na Slovensku žiaľ strácame túto našu takú charakteristickú črtu, vlastnosť. V Afrike ste už prežili veľa rokov. Čo považujete za svoj domov? Tak vždy budem Slovenkou, pretože som Slovenkou. Milujem svoju vlast, ale tým, že som tam tak spätá a zvlášť s týmito deťmi a s týmto ľudom, tak srdce mám už v Afrike. Takže dalo by sa povedať, že nezamýšľam sa nad tým, ale veľmi milujem týchto ľudí, a zvlášť tieto deti. Takže je to veľmi náročné odpovedať. Som Slovenka, ale milujem aj túto svoju novú vlast, kde žijem. Spomínali ste deti, tak ako sa má Pretty, Surprise alebo Jetro? Tak to sú tí naši tínedžeri. Pretty Surprise, Jetro, Nonsi, Mzwandile, Nkosi a Setu. Hej. Teraz sme urobili taký pokus, že sme dali niektoré z týchto detí do školy. My máme v našej misii domácu školu, kde chodia, kde majú individuálne vyučovanie podľa schopností a podľa ich teda zdravotného stavu. Ale Pretty, Viktor, Setu chodia do školy v Barbertone, tam ich vozíme každé ráno a majú vynikajúce výsledky. Je to potrebné, aby oni sa aj stretli s inými deťmi, aby sa dokázali začleniť, lebo sú to schopní mladí ľudia, ktorí môžu pokračovať na gymnáziu, teda na strednej škole a samozrejme môžu ísť potom aj na vysokú školu. Pretty stále píše krásne rozprávky, africké rozprávky, má úžasnú fantáziu a kreslí. Ale aj ostatné deti sú veľmi nadané a talentované, tak sa im darí v škole. Ostatné títo Nkosi, Mzwandile, Nonsi, tí sú stále v našej domácej škole, ale na budúci rok
5 našich detí pôjde z týchto tínedžerov, pôjdu do prvého ročníka na strednú školu, ako na gymnázium. A pôjdu do Barbertonu. No musia si zvykať, lebo sa im všeličo stane. Deti im povedia, alebo zo začiatku mali ťažkosti, neprijali ich. Povedali, no to sú tie deti, ktoré majú AIDS. Hoci v triede majú mnoho podobných spolužiakov, ale misia je vlastne také miesto, kto býva v misii, má AIDS. Hej? Takže taký ako znak, ktorý sa museli naučiť prijať. Ale veľmi krásne s tým pracovali, no a teraz proste nič si z toho nerobia, aj keď niekto im povie, ty si ten, čo má AIDS, alebo máš HIV. Hej, takže asi tak. No. Snažia sa, krásne pracujú v škole, robíme rôzne aktivity s týmito deťmi. Takže si myslím, že žijú ako mladí ľudia. Majú radi hudbu, tancujú tanec, majú diskotéky také domáce. Takže tak ako mladí ľudia, zaujímajú sa o módu, o hudbu novú, hej. Takže presne tak ako mladí ľudia na Slovensku. A už asi taká posledná otázka. Aký odkaz by ste chceli dať kampani Červené stužky? Ja v prvom rade by som chcela v svojom mene, v mene sestier, v mene všetkých našich spolupracovníkov a detí z misie svätého Jána v Barbertone poďakovať kampani Červené stužky za všetkú pomoc, ktorú sme dostali. Aj za to, že čo tu robíte, za to obrovské množstvo škôl, ktoré sa prihlásili do kampane, ktoré pracujú v kampani, alebo ešte aj budú pracovať v kampani. Je veľmi potrebné urobiť túto osvetu, toto, čo robíte, tú prevenciu vlastne. A toto sa neurobilo v Afrike, nebola taká možnosť. Preto je to vynikajúca vec a takisto tí mladí ľudia už od tej základnej školy sú oboznámení s týmto ochorením, ako sa chrániť, ako žiť, aby toto ochorenie vás nepostihlo. Naša Prity a títo deti, títo pubertáci vám odkazujú, že aby ste žili pozitívny život. A to je život viery a život radosti. Oni tak hovoria. Boh je silou, ktorú máme, z ktorej čerpáme. Ale sme mladí, tak sme radostní. Tak spojiť život viery a život radosti. Takže ešte raz by som chcela všetkým učiteľom, študentom, všetkým, ktorí sú zapojení do kampane, poďakovať. Siabonga Gakuru. Ďakujem pekne za rozhovor. Aktivity na Vianoce, na Veľkú noc, že oni pripravia, čo malé deti budú robiť. Hej? Že tak zaujímavé. Hej, aj toto.